Smartfóny ASUS ZenFone majú za sebou pomerne rôznorodú evolúciu. Najskôr začali ako zariadenia nižšej strednej triedy a chceli zaujať pomerom cena výbava, neskôr experimentovali s inovatívnym dizajnom a otočným fotoaparátom až nakoniec našli konečne úspech v segmente kompaktných telefónov. A zdá sa, že toto je tá správna cesta, pretože ASUS ZenFone 9 bol jedným z najpríjemnejších prekvapení za rok 2022. A to nehovorím iba za seba. Na Zenfone 10 som bol zvedavý a tešil som sa na a to dvojnásobne, ak beriem do aj všemožné špekulácie, ktoré kolovali internetom. Lenže, a pozor, toto nie je vina Asusu, tým, že mám Zenfone 10 v ruke, alebo teraz tu na stole, môžem povedať, že nie všetky špekulácie a uniknuté technické špecifikácie sa ukázali byť pravdivé. Aj o tom budem hovoriť v tomto videu a pridám moje dojmy z používania telefónu, ktorého môžem už teraz označiť za nového kráľa kompaktných smartfónov v segmente do 6 palcov, ale to nie je žiadne prekvapenie. Zenfone 10 má prakticky totožný formát ako jeho predchodca, znamená to 5,92 palcový displej, šírka 68 mm, výška 146,5 mm a hrúbka 9,4 mm, čo je o 0,3 mm viac v porovnaní s devinou. Motnosť 172 g, opäť o 3 g viac ako pred rokom. Telefón sa výborne drží v jednej ruke a v 99% prípadoch sa dá pohodlne ovládať a plnohodnotne ovládať jednou rukou. Toto je jeho veľká konkurenčná výhoda a silná stránka a je zrejme, že Zenfone 10 zaujme najmä používateľov, ktorým sa zdá veľa aj 6,1 palcová uhlopriečka iPhoneov a základných Samsungov, alebo z ľubovoľného dôvodu nechcú iPhone či Samsung Galaxy a hľadajú teda nejakú inú kompaktnú alternatívu. Zenfone 10 má hliníkový bočný rámik a chrbát z polikarbonátu. Odolnosť voči vode na úrovni IP68, v tomto smere teda nečakajte žiadne prekvapenie. Telefón si zachováva aj 3,5 mm jack a nemá slot na microSD kartu, rovnako ako Zenfone 9. Ale čo je novinkou v porovnaní s predchodcom, tak novinkou je podpora pre 15W bezdrotové QI nabíjanie a káblové nabíjanie tak to ostalo bez zmeny a teda na úrovni 30W. Súčasťou balenia nabíjačka 30W a takisto aj tvrdý ochranný kryt. Len pre úplnosť, teda plné nabitie trvá okolo 80 minút, avšak hľadiska praktického používania typujem, že väčšinu času nebudete mať telefón dlhšie v nabíjačke ako jednu hodinu. 5,92 palcový displej je typu AMOLED, má rozlíšenie 2400 na 1080 pixelov a jeho obnovácia frekvencia dosahuje až 144 Hz, ale tento maximum dosiahnete iba v hrách. V rámci bežného používania sa telefón prepína medzi režimami 60, 90 a 120 Hz, pričom v automatickom režime sa väčšinou prepína na úrovni 60 a 90 Hz, takže ja osobne som si telefón prepol manuálne do režimu s pevným nastavením 120 Hz. Ku kvalite displeja nemá výraznejšie pripomienky, je špičkový, akurát ten maximálny jas dosahuje úroveň 1000 tonitov a to sa už dá na dnešné pomery považovať za taký slabší priemer. Rovnakú hodnotu mimochodom dosahoval aj Zenfone 9, ale počas bežného používania tento parameter ma nejako neobmedzoval a to ani počas letných slnečných dní, ktoré aktuálne máme. Stereo reprodukcia zvuku za mňa pomerne dobrá, maximálna hlasitosť postačuje, dynamika zvuku je v poriadku na pomery takéto kompaktného telefónu, napájacie tlačidlo obsahuje s nimi dotlačkou prstov a ten funguje rýchlo a spolahlivo, pričom podobne ako v prípade ostatných telefónov si môžete nastaviť, či sa má telefón zobudiť iba po stlačení bočného tlačidla alebo stačí len priložiť prst na bočnom tlačidle, a toto sa mi páči, si môžete nastaviť, aby ste potiahnutím dole, respektíve hore, zobrazili alebo skrýli panel so znameniami, alebo si môžete takýmto spôsobom rýchlo prejsť na začiatok či koniec webovej stránky. Prípadne ho môžete využiť aj na iný účel, čo je v ponuke. Ja osobne som to používal, toto tlačidlo na prácu s notifikačnou lištou, a hoci sa niekedy stalo, že pri manuálnom uzamknutí som nechtiac aktivoval dotykové gesto, neprekážalo mi to, keďže telefón sa hneď uzamkol. A rovnako si môžete nastaviť aj skrátku na dvojité stlačenie tohto tlačidla. Ja som tým aktivoval funkciu svietidla a v ponuke je aj rýchle spustenie fotoaparátu, avšak na tento účel môžete využiť aj dvojité stlačenie tlačidla hlasitosti na uzamknutej obrazovke. Zenfone 10 nepodporuje eSIM karty a to aj napriek tomu, že ho poháňa procesor Snapdragon 8 Gen 2. Na to som mal konfiguráciu so 16 GB RAM a 512 GB úložiskom a to je za mňa absolútny masaker, pretože už mám naozaj pocit, že sa rozprávame o konfigurácii bežného kancelárskeho notebooku a nie o parametroch smartfónu. Každopádne aj vďaka obrovskej rámke dosiahol ZenFone 10 v benchmarkoch rekordné výsledky a to aj v priamom porovnaní s inými tohtoročnými vlajkovými loďami. Veď pozrite si grafy, tam máte všetko podstatné. Ale chcem len povedať, že telefon počas benchmarkov bežal v režime výkonu a to je vec, ktorú si môžete manuálne zmeniť, keďže na výber máte celkovo 4 režimy, ktoré nájdete v nastaveniach. Batéria, systémové režimy. Na bežné používanie odporúčam zvoliť si dynamický režim. V rámci bežného používania nemám k Zenfónu 10 výhrady. Keď si nastavíte display do režimu 120 Hz, čo odporúčam, tak všetko bude dokonalé rýchle a plynulé. A telefón nemá problém ani s nedostatkom výkonu a celkový zážitok je naozaj výborný. Nadstavba Zenui je verná čistému Androidu, ktorý doplňa potom o pár funkcií a nastavení navyše, čiže odporúčam, keď si tento telefón kúpite, odporúčam preskúmať či už nastavenie batérie, kde si okrem spomenutých systémových režimov môžete nastaviť aj viacero nastavení batérie, ktoré môžu predlžiť jej životnosť alebo znížiť spotrebu batérie napríklad počas noci, keď spíte a telefón nepoužívate. A určite si pozrite aj nastavenia rozšírené, kde okrem nastavenia prebočné tlačidlo, ktoré som už spomínal, môžete nájsť aj ďalšie nastavenia. Kapacita batérie, tak to je vec, kde boli uniknuté špecifikácie nepravdivé. Tie totiž uvádzali, že Asus zakomponoval do telefónu 5000 mAh batériu, ale Zenfone 10 má v skutočnosti v úvodzovkách iba 4300 mAh batériu. Je to rovnako ako Zenfone 9 a je to o 400 mAh viac ako Galaxy S23 v základnej verzii. Asus však uvádza, že vďaka lepšej energetickej efektivite procesora Snapdragon 8 Gen 2 by mal Zenfone 10 dosahovať o necelých 13% dlhšiu výdrž v porovnaní so Zenfone 9. Toto som nemal možnosť priamo porovnať, ale s výdržou 10 som spokojný, keďže dosahoval som niečo cez jeden deň intenzívneho používania, respektíve 2 dní nenaročného používania aj s dostatočnou rezervou. Ak sa na to pozrieme z hľadiska aktívneho používania so zapnutým displejom, tak tam som sa pohyboval niekde na úrovni cez 6 hodín s dostatočnou rezervou, pričom v závislosti od vášho spôsobu používania a nastavenia telefónu to môže byť aj viac. Zenfone 10 má predinštalovaný operačný systém Android 13, avšak informácie o plánovanej softverovej podpore som nemal v dobe prípravy tohto videa k dispozícii, takže ak sa medzičasom dozviem niečo nové, doplním to do komentára pod video, ale v prípade Zenfone 9 tam bola podpora na úrovni minimálne dvoch verzií systému Android a toto je za mňa už na dnešné pomery na tak drahý telefón, akým Zenfone 9 je málo. Dúfam, že Asus to prehodnotí a v prípade Zenfone 10 prislúbi aspoň tri aktualizácie systému Android, pretože to je absolútne minimum, ktoré ja aktuálne akceptujem v segmente telefónov nad 300 eur. Lebo ak by ostali iba pri dvoch aktualizáciách, tak to môže byť pre niektorých používateľov achylová peta telefónu, keďže naozaj ten hardware viem si predstaviť, že dá sa s tým telefónom fungovať 3-4-5 rokov a byť obmedzený softverovou podporou, no je to také trošku nešťastné. Ďalší parameter, ktorý je vo výsledku iný v porovnaní so špekuláciami, ktoré kolovali internetom, je hlavný fotoaparát. Spomínal sa 200 megapixelový senzor od Samsungu, avšak realita je taká, že Zenfone 10 ponúka 50 megapixelový senzor Sony IMX766, čo je ten istý senzor ako v prípade Zenfone 9. Nemal som možnosť porovnať fotoaparáty oboch telefónov vedľa seba, že či má napríklad Zephone 10 lepší postprocessing vďaka výkonnejšiemu procesoru, avšak hlavný fotoaparát by som zhodnotil asi tak, že nehovorí ani nesklame a svoj účel plní. Dobre, fotky vodne aj v noci sú na pomery smartfónu dobré, hoci v určitých špecifických situáciách sa môže objaviť mierne nedokonalé hdr alebo nejaké také drobné defekty. Hlavný fotoaparát doplňa 13 megapixelový ultraširokový fotoaparát so zorným polom 120 stupňov a v tomto smere už ide o určité zlepšenie v porovnaní so telefónom 9, ale opäť platí, že výsledné fotky sú pekné a to cez deň aj večer. Pri fotení večerných fotiek pomocou ultraširokového fotoaparátu sa automaticky aktivuje nočný režim, ktorý v prípade tohto senzora trvá 4 sekundy. A podobne ako v prípade väčšiny telefónov, tak pri prechode medzi hlavným a ultraširokouhlým fotoaparátom treba počítať s mierne odlišným postprocesingom a podaním farieb. A na záver tu máme 32 megapixelový selfie fotoaparát, čo je tiež novinka v porovnaní s devinou. A výrobca slubuje kvalitnejšie fotky, avšak na úkor horšieho selfie videa, ktoré natočíte maximálne vo Full HD pri 30 fps. V prípade zadného fotoaparátu je k dispozícii podpora až pre 4K rozlišenie pri 24 FPS, hoci väčšina ľudí podľa mňa bude točiť 4K pri 60 FPS. Telefón ponúka zlepšenú gimbalovú stabilizáciu a takisto aj zdokonalenú elektronickú stabilizáciu, ale počas testovania som točil video v režime adaptívnej stabilizácie a pri rýchlom pohybe z ruky treba počítať s miernym takým tým wobblingom, respektíve roztrasením objektov na pozadí, čo je výraznejšie najmä v noci. Alternatívne si môžete aktivovať hypersteady stabilizáciu, ktorá je najlepšia, ale tá je dostupná iba vo Full HD rozlíšení. Z dá pomocou zadného fotoaparátu 4K pri 60 fps a toto odporúčam používať aj keď budete si chcieť robiť selfie video, lebo za mňa selfie kamera dobrá na fotky, ale na video radšej otočiť a použiť zadnú kameru. A ešte preparovanie zaznám pomocou selfie kamery, kde ako som spomínal ste limitovaný tým, že je to len vo Full HD pri 30 fps. Takže to je Asus Zenfone 10, ktorý predstavuje určité evolučné zlepšenie v porovnaní so Zenfone 9. Za mňa naozaj to hlavné zlepšenie je nový procesor a v závislosti od konfigurácie aj ramka a uložisko, ktoré sa zväčšili. A potom sú tu opäť také drobnosti, typu bezrotové nabíjanie či zlepšená gimbalová stabilizácia, ktorá v niektorých prípadoch pri natáčaní videa môže mať prínos. Len sami si musíte zvážiť, že či toto sú veci, ktoré potrebujete, pretože keď sa pozriem z hardwareového hľadiska na Zenfone 9, tak ten telefón je na dnešné pomery stále výborne vybavený, pretože rozdiel medzi 8 Plus Gen 1 a 8 g 2 nemusí to byť až také výrazné. Lenže v prípade deviny treba riešiť aj softverovú podporu, ktorá je slabšia a v blízkej budúcnosti vyprší. Keďže Zenfone 9 prišiel na trh s Androidom 12, už dostal aktualizáciu na Android 13, a prislúbená oficiálne je ešte aktualizácia na Android 14. Uvidíme, ako to bude s podporou pre Zenfone 10, pretože tam z hľadiska tej softverovej podpory by to možno, že mohla byť lepšia kúpa. Ale to sú zase opäť to sú informácie, ktoré nemám ešte úplne všetky k dispozícii, takže keď sa niečo nové dozviem a takisto keď sa dozviem aj oficiálnu cenu, ktorá podľa nejakých špekulácií by sa mala pohybovať niekde na úrovni 849 eur, tak to pridám potom do komentára pod video. Toľko za mňa, ak by ste mali nejaké otázky, poďte s tým do komentára a vidíme sa potom zase pri ďalšom videu. Zatiaľ, ahojte!